Milí priatelia, tak sme v plnom počte, aspoň za predsedníckym stolom. Dovoľte, aby som vás privítal na druhej diskusii z cyklu diskusie o vatikánskych zmluvách, okolnosti, dôsledky a fakty. Po minulotýždňovej diskusii, teda pred 2 týždňami diskusia, kde boli hostiami František Mikloško a Jan Budaj, kedy sme hovorili o okolnostiach a politických okolnostiach, kedy vlastne vysvetlo, že hlavným hýbateľom vatikánskych zmluv bola matka vtedajšieho predsedu parlamentu, ktorá bola veľmi motivovaná tým, aby sa dostala k pápežovi, tak tá súčinnosť strany demokratickej ľavice pri koaličných rokovaniach a pri rokovaní o týchto zmluvách vlastne sa stala spojencom tých hlavných zástancov tejto zmluvy. Dnes by sme sa mali posunúť ku tomu, ako sa právne, to je samozrejme vtipná poznámka, ale vlastne k tým právnym dôsledkom, hlavne v rovine interpretácie a týmto základným o tom diskusie je tá odborná reflexia vzťahu medzi záväzkami plynúcimi z prijatia vatikánskych zmluv a rovnoprávnosťou občanov danou ústavou. Od ich prijatia prebieha v odborných kruhoch sporadická, no pritom dosť polarizovaná ostrá polemika. Touto diskusiou si kladieme za cieľ nielen odbornú polemiku aktualizovať, ale do nej tiež kultivovaným spôsobom prispieť, keďže žijeme v spoločnosti, ktorá sa neustále vyvíja a reflexia nie je len akademická, ale aj vidíme niektoré praktické dôsledky a v tejto rovine ľudskoprávnych nejakých konzekvencií dochádzame vždy k novým situáciám, kde jednak interpretácia a potom na jednej strane potreba konkretizácie a povedzme nejakých adaptácií potrebných, žiaducich na jednej alebo na druhej strane. Tak ja by som privítal v tejto dnešnej debate, začnem dámou Luciu Berdisovú, pracovníčku Slovenskej akadémie vied, kedysi advokátkou, dnes vysokoškolskou kantorkou, právničkou, ale aj absolventkou filozofických štúdií. Ďakujem, Lucia. A potom pána Patrika Danišku, ktorý je riaditeľom Human Rights and Family Institute, teda Inštitútu pre ľudské práva a rodinnú politiku, ktorý je advokátom, ale zároveň je aj človekom, ktorý sa aktívne v občianskych iniciatívach usiluje o niektoré interpretácie a nejakým spôsobom, ako vlastne ľudskoprávna agenda a niektoré ľudskoprávne interpretácie týchto zmluv, ale aj niektorých kresťanských postojov k životu a spoločnosti zasadzuje aj v aktivitách, ktoré sú úplne legitímne, takže ďakujem aj vám, že ste prijali pozvanie do tejto diskusie. Ja vás vítam aj za výslu na tejto pôde. Ten základný rámec diskusie, ktorú budem moderovať ja a filozof a aktivista Fedor Blaščák, je podobne ako minulé. Dali by sme si asi takú hodinku na prezentáciu, otázky, nejaké vysvetlenie tu nás za našim moderátorským stolom. No a samozrejme v priebehu diskusie máte aj vy priestor, či už zareagovať priamo, čo odznie, alebo potom v tej druhej časti diskusie by sme venovali viac priestoru len tým vašim skúsenostiam, pohľadom a možno nejakej otázke, ktorá by nadviazala a osvetlila daný predmet. Takže, Fedor, môžeš. Ja hneď na úvod, vy určite všetci dobre chápete, že dnes tu ide o trošku ostrejšiu polemiku, ako máme minulé, a ja sa chcem vás hneď opýtať, mimo ešte tej témy, či ste boli, ja predpokladám, že áno, v podobných nejakých konšteláciách takých polemických diskusí v minulosti, a aké skúsenosti, alebo teda čo ste si pri tom tak najviac všimli, že tieto diskusie, keď dvaja proti sebe o tejto téme vlastne
súhlasná, nesúhlasná strana hovorí, tak čo je pre také debaty typické a možno, že čo je na nich také najviac otravné. Čomu by sme sa teda dnes mohli teda vyhnúť. Takže začnem tak, skúsim tak metodologicky naozaj. Z tých minulých debát, možno pred referendum. Poďte vy. No. Tak k tejto téme výhrad, teda zmluv so Svetou stolicou a ostatnými cirkvami som nejakú polemickú diskusiu, neviem či mal som nejaké diskusie, ale boli skôr nepolemického charakteru. Ale samozrejme diskutoval som polemicky o rôznych témach, ktoré viac či menej môžu aj s týmito vecami súvisieť, napríklad aj s tými referendovými témami. A možno také niečo, čo mi vadilo na tých diskusiách, bolo, že častokrát je to doprevádzané potrebou takého vysvetľovania, že ten človek, ktorý si niečo myslí, že tým nesleduje nejaký zlý úmysel, že chce ubližovať tomu druhému. A to z obidvoch strán som mal taký pocit, že niekedy sa tak akoby obvinujú, že vy chcete niečo zlé a vy zase chcete niečo zlé. Ono to niekedy proste vychádza z nejakých iných pohľadov na problematiku, z iného názorového pozadia a podobne, ale nemyslím si, že a priorné nastavenie tých strán diskutujúcich je nevyhnutne, že chcú niečo zlé. Aj keď samozrejme nedá sa to vylúčiť, že možno niektoré osoby alebo niektoré veci nemusia takto byť, ale v princípe si myslím, že takéto a priorné nastavenie, že ten druhý chce niečo zlé, si myslím, že je také otravné a potreba vysvetľovať to a tlačenie ho do toho, že aby to nejako priznal, že chce niečo zlé a že vlastne je taký alebo onaký a on to musí teraz akoby selvo vysvetľovať, že on tým nemyslí niečo zlé a nechce nikomu ubližovať a podobne, je trošku otravné. A čo myslíte, čím to je? Prečo to tak je? Niekedy sú to možno také techniky, diskusie, že postaviť toho supera do svetla, ktoré je ho vykresliť tak negatívne, on teraz chudák potrebuje sa z toho nejako dostať. A niekedy to je možno aj takou úprimným presvedčením. V vašom prípade? No bola som v diskusiách, ale nie vo formáte 1 na 1, skôr vo väčšom počte. No a čo mňa na nich najviac vyrušovalo, bolo niekedy to, že argumentačne sa menili tí ľudia, že to vyzeralo, že je to skutočná diskusia, ale boli to skôr také prelínajúce sa monológy, a že sa neukázalo, že v mnohom niektoré, alebo s mnohými tézami by súhlasili, ale neukázalo sa poriadne, v čom súhlasia a v čom sú tie rozpory. Čiže sa ako keby zakryl ten skutočný rozpor a nereagovali úplne tí ľudia na seba v skutočnosti. No a druhá vec, čo som si vtipne vymyslela, že málo fajčiarskych prestávok. V kulároch by sa niečo vyriešilo viac za tým stolom, myslíte? No možno, určite. Dobre, tak za toto ja dúfam, že teda k tomu dnes nepríde, že týmto lacným trikom, retorickým figúram a obviňovaniam a nejakej osobnej rovine. Môžeme metodologickú poznámku, že možno ak by sme to vedeli, tak nenechávajte otázky len na nás moderátorov, možno by bolo fajn, ak vy sami aj medzi sebou máte takýto povedzme odborný a metodologický argument, tak by som vás povzbudil, neváhajte obrátiť sa aj na partnera v diskusii, aby sme to nedržali. My si myslíme tých nejakých sterilných a povedzme politicko korektných, ale v podstate nič neriešiacich diskusí. My sa nechceme prezentovať, nás to naozaj zaujíma. Tak by som vás povzbudil, kľudne sa obrátiť aj na seba a my vás ustrážime, aby ste si neubližili. Čiže dnes sa chceme baviť o vlastne tých ľudskoprávnych dôsledkoch, ale v kontexte teda Vatikánskej zmluvy preberať v kontexte ľudských práv. To bol jedno z hlavných hesiel novembra 89, to kričali študenti už 17. na Národnej tříde, čiže nehovoriac o tom, že neskôr vlastne to bola jedna z tých prvých samozrejmostí, ktoré sa zavádzali do právneho poriadku bývalého Československa. Čiže je to vážna vec a stále sa tomu učíme. A teraz mňa v prvom rade zaujíma, ja som to už písal, že v tých návrhoch základnej zmluvy, to znamená nie v tom konečnom prijatom znení, ale v tých návrhoch, v tom komentári k návrhom, boli odkazy
budem citovať presne, že základná zmluva opiera oprávnenosť nárokov katolíckej cirkvi aj o niektoré medzinárodné dokumenty. Bolo ich viacero, ale spomeniem aspoň ten základný dohovor o ochrane ľudských práv a základných slobôd. Ale je tam napríklad aj deklarácia práv dieťaťa a iné. Pričom ale nešpecifikovalo konkrétne ustanovenia. Bol to len taký všeobecný odkaz. Mňa to veľmi vlastne vtedy zaujalo, že prečo to tam je a neskôr v tej zmluve nie. A chcem sa vás opýtať, že podľa vás na akom základe sa vlastne porovnávajú medzinárodné zmluvy, lebo obidve sú to medzinárodné zmluvy o medzinárodné záväzky, o ochrane ľudských práv, ktoré sú univerzalistické, a pre občanov SR zabezpečujú väčší rozsah práv a slobod. A že táto zmluva sa porovnáva so základnou zmluvou s Vatikánom, ktorá je partikularistická, v zmysle, že nie všetci občania SR evidentne sú členmi katolíckej cirkvi, rímskokatolíckej cirkvi. Teda tá zmluva je partikularistická, týka sa len istej vybranej skupiny občanov, akokoľvek je väčšou alebo akokoľvek veľkou je. A teda netýka sa všetkých. Teda ako si vysvetľujete to, že sa v tom návrhu objavovala táto referencia? Môžem začať ja? Ja to rozumiem tak, že v podstate nejde o ako keby porovnávanie sa, že sme rovnakým typom zmluvy, ale skôr, že ide o realizáciu práv, ktoré už sú zabezpečené, povedzme, v dohovore o ochrane ľudských práv a základných slobôd, alebo v niektorých iných medzinárodných dohovoroch. Čiže podľa mňa ten návrh sa snažil brať legitimitu na svoj vznik aj z medzinárodných zmluv, napríklad, že existuje právo na slobodu náboženského vyznania a viery, a preto je dobré, a to je nejaký tiež v istom zmysle ako keby základ na to, aby vznikla aj zmluva, ktorým sa to právo nejak špecifikuje a realizuje. Čiže podľa mňa ten návrh, a hádam sa mi nikdy tak nehovoril, že som tým istým typom zmluvy, ako je zmluva o ľudských právach, ale že v nejaké ľudské práva realizujem predsa len v tom texte. A že či sú druhovo rovnaké, že je partikularistická tá medzinárodná zmluva so Svetou stolicou. No nie všetky zmluvy o ľudských právach sú všeobecné v tom zmysle, že platia pre všetkých ľudí. Je dohovor o právach dieťaťa, čiže druhovo sú tam deti, zákaz diskriminácie žien, druhovo ženy. Čiže v tomto opäť nejaký veľký rozdiel nie je. Oproti iným zmluvám o ľudských právach, až na to, že ono to nie je typická zmluva so Svetou stolicou, typickou zmluvou o ľudských právach. Ja by som súhlasil s týmto všetkým, čo bolo povedané. Možno by som to doplnil ešte tak na také dokreslenie, že na Slovensku žijú ľudia, ktorí sú súčasne občania a súčasne časť z nich sú veriaci ľudia, že príslušníci katolíckej cirkvi alebo iných cirkví. A častokrát dochádza k tomu, že v niektorých vzťahoch sú aj občania, súčasne aj katolíci alebo evangelíci alebo iné vierovyznanie majú. A sú oblasti, kde jednoducho sa to nejakým spôsobom prelína, že nedá sa to úplne oddeliť. A je dobré, keď sa tieto sféry nejakým spôsobom prelínajú, respektíve prirodzene dochádza k tomu, že niečo sa vzájomne, akože dochádza k nejakým takým kontaktom medzi tým, že je niekto veriaci a tým, že je občanom. A tieto zmluvy, aj tá všeobecná zmluva, aj tie jednotlivé zmluvy v podstate upravujú na báze nejakej dohody partnerskej medzi štátom a cirkvou, ako niektoré veci budú fungovať. Ja by som to možno demonstroval na nejakom konkrétnom príklade, že napríklad tá všeobecná zmluva hovorí o tom, že štát zabezpečí prítomnosť duchovných a možnosť pastorácie v armáde a v silových zložkách, v polícii, vo väzniciach, ale potom aj ďalej v sociálnych službách, v zdravotníctve. A jedna z tých už schválených čiastkových zmluv toto už rozmienia na drobné, to je to pôsobenie v ozbrojených silách. A teraz tam technicky sa tam zriadil ordinariát,
čo je inštitúcia veľmi špecifická, ktorá má akoby legitimitu alebo je súčasťou aj svetského práva, teda je to inštitút Slovenskej republiky a súčasne je to ten istý inštitút, je tiež inštitútom cirkevného práva a je zaradený do štruktúry diecéz, je to akoby diecéza z pohľadu cirkevného práva. Je to jedna inštitúcia, ktorá má dve tieto identity. Hej? A ona vykonáva tú činnosť a zabezpečuje výkon pastorácie, vojakov, väzňov a policajtov alebo iných ľudí v ozbrojených silách. To znamená, ako keď v tom filme Meš bol ten kaplán, hej, tak vlastne v Slovenskej armáde, keď pôsobí nejaký kaplán, tak to je na základe nejakej dohody medzi Slovenskou republikou a Svetou stolicou, čo je veľmi praktická dohoda o tom, že ako sa to inštitučne zrealizuje. A na pozadí tých praktických vecí, ktoré sa tam riešia, je taká tá ušľachtilá idea, ktorá je opretá aj o tie medzinárodné dokumenty, ktoré hovoria, že ľudia majú právo na nejakú pastoráciu, na výkon duchovných aktivít, návštevu bohoslúžieb a podobne a majú na to právo aj vojaci a vlastne takto sa to zabezpečí tým ordinariátom a jeho takým nižším odbornosťom. Ešte raz tá otázka, lebo vy ste povedali, že vlastne tam išlo o to, aby tá zmluva získala nejakú legitimitu, že ten odkaz bol v podstate takto, ako keby ako politický, ale ak je raz dané dohovorom o ľudských právach právo na slobodu vierovyznania, čo je medzinárodný záväzok Slovenskej republiky, prečo podľa vás potrebujeme opäť ďalšiu medzinárodnú zmluvu na rozpracovanie tohto práva? Robí to z tej medzinárodnej, z tej vatikánskej zmluvy, teda z tej základnej zmluvy hierarchicky, ako keby tú istú vec, ako ten dohovor o ľudských právach? V istom zmysle dokonca je ešte vyššie, ale k tomu sa dostanem o chvíľku. No, keď máte nejaké právo zakotvené v nejakom dokumente, tak je väčšinou ľudskoprávno definované, povedzme, vágne, všeobecne. Čiže ho treba konkretizovať a premietnúť ako keby do to, ako sa má realizovať v tých konkrétnych životných situáciách. No a to sa dá robiť zákonom alebo podzákonnými predpismi v istom zmysle. No a tá druhá alternatíva je, že predsa len ešte nejakou medzinárodnou zmluvou. V tom, čo ja si myslím, že čo v úvodzovkách stačilo, aj bez úvodzoviek, je skutočne rozpracovanie na zákonnej úrovni bez toho, aby bolo potrebné prijať medzinárodnú zmluvu, znova so Svetou stolicou. Môžem povedať, máme nejakého kamaráta tej vatikánskej zmluvy, akože pendant tej vatikánskej zmluvy, ktorá by podobnú vec, že máme inú medzinárodnú zmluvu o inom ľudskom práve, ktorú sme potrebovali medzinárodne ukotviť? Alebo je toto úplne exkluzívna záležitosť? Ten prípad vatikánskych zmluv. No, je veľa medzinárodných zmluv, ktoré zakotvujú ľudské práva a každá z nich je inak špecifická, čiže alebo inak rozpracovávať to právo do podrobností, ako keby. Niektoré záväzujú štát, ako keby, že ukladajú nejaký pozitívny záväzok v tom zmysle, že urob si to ty v svojom právnom poriadku takto. Niektoré veci sa rovno riešia v tej medzinárodnej zmluve a súvisí to väčšinou s tým, že ako citlivú, povedzme, problematiku ide a akú veľkú ochranu chce poskytnúť tá medzinárodná zmluva. Čiže sú porovnateľné, v čom je možno ten špecifický rozdiel, že je otázka, že akú presne výhodu ako keby získava Slovenská republika tým, že podpísala medzinárodné zmluvy so Svetou stolicou. A v čom je ešte rozdiel, povedzme, medzi dohovorom o ochrane ľudských práv a základných slobod je, že on má prednosť, on bol uzatvorený pred rokom 2001 a vtedy platil vzťah medzinárodných zmluv a ústavy a zákonov taký, že medzinárodná zmluva mala prednosť pred zákonmi vtedy, ak zakotovala väčší rozsah základných práv a slobod. To je v súčasnosti v článku 154 ústavy. A zmluva so Svetou stolicou, tá základná, je zmluvou, ktorá bola prijatá, alebo
tie ďalšie dve, ktoré pri ratifikácii už boli klasifikované ako zmluvy, ktoré sú podľa článku 7 odsek 5, podľa ako keby nové právne úpravy. A to znamená, že majú prednosť pred zákonmi, tam sú také 3 kritériá, že zmluva o ľudských právach a základných slobodách má prednosť pred zákonmi. Bez ďalšieho. Potom zmluva, ktorá priamo zakladá práva a povinnosti fyzickým alebo právnickým osobám, má prednosť pred zákonmi. A zmluva, na ktorej vykonanie nie je potrebný zákon, má prednosť pred zákonmi. Tie zmluvy sú ešte špecifické tým, tie 3, ktoré sú... To znamená, že má tá mafiánska zmluva prednosť, alebo nemá? Má, ale nie podmienečnú. Čiže nie podmienečnú v tom zmysle, ako tie zmluvy pred rokom 2001, keď bola novela ústavy, kde bola podmienka, že ak zakotvujú väčšie... Preto hovoríte, že je trošku vyššie, že je trošku vyššie. Je to trocha iný mechanizmus. A v čom je ešte zaujímavá je, že ako keby napriek tomu, že bola kvalifikovaná, alebo boli kvalifikované ako zmluvy podľa článku 7.5, ktoré majú prednosť pred zákonmi, tak oni z časti sú, podľa textu je ako keby zmiešaná tá zmluva, že nie celá je povedzme ľudskoprávna, že sa povie, že celá je ľudskoprávna, ale nájdete časti, ktoré sa dajú ako keby aplikovať priamo, zakotvujú ľudské práva, niektoré nie. Čiže je ešte taká hybridná. A v tom je iná ako dohovor. Ja som možno spýtal, pán Daniška, Československá socialistická republika sa hlásila k Helsinskému dohovoru, ktorý deklaroval aj náboženskú slobodu, ale vieme, že tá náboženská sloboda reálne nebola slobodou, ale bol tam rôzna miera, väčšinou skrytá miera, aj forma tej represie voči náboženským komunitám, zvlášť ľudí, ktorí otvorene aj v tom etickom, aj v tom duchovnom slova zmysle sa otvorene vyjadrovali proti režimu vtedajšiemu. Nie je táto zmluva aj povedzme tie snahy kodifikovať trošku aj reakciou na to prednovembrové nastavenie, že by ako keby tá katolícka cirkev a cez túto zmluvu nejakým spôsobom sa chcela poistiť, aby tie slobody, ktoré boli deklarované, aj boli reálne dodržiavané, alebo nejakým spôsobom aby tá započítateľnosť alebo volanie na zodpovednosť, ako to vy vnímate, prečo to bolo potrebné, keď tu nás zaznelo, že možno to bolo možné ošetriť na základe nejakej odbornej diskusie aj nejakými vnútroštátnymi zákonmi. Prečo teda medzinárodná zmluva? Alebo to úsilie o to? Mne sa to tak zdá, že No, keď si to vezmeme, treba, že by Československá socialistická republika aj mala zmluvu so Svetou stolicou, tak je tiež otázne, či by ju dodržiavala. Čiže to je skôr o povahe toho štátu, či je schopný rešpektovať ľudské práva ako také. A dosť pochybujem o tom, že ak by bola nejaká platná, efektívna zmluva, že by to sa bálne dodržiavalo. Ale bolo by možné sa na ňu odvolávať? Tak ako sa dalo odvolávať na medzinárodné dokumenty vtedy. Čiže to je skôr o tom, kto v tom štáte vládne, že aká tam je ideológia, či je otvorená tomu rešpektovať ľudské práva alebo nie. Ale čo sa týka možno toho pozadia, ja samozrejme to pozadie som nebol účastníkom toho, ale tá história zmluv medzi štátmi a Vatikánom, alebo teda Svetou stolicou, to je stáročná tradícia v západnej Európe, ale nie už v západnej Európe. Podľa mňa toto je ten skutočný zdroj príčiny, prečo sa vlastne uzatvárala nejaká zmluva medzi Svetou stolicou a Slovenskou republikou, že to je proste štandardný formát v západnej Európe, alebo v západnom svete, že tieto dva subjekty, ktoré spolu koexistujú na nejakom území, a zvlášť krajiny, kde je nejaký veľký počet katolíkov, tak si partnersky sadnú za jeden stôl a povedia si, ako budeme niektoré veci robiť, ako to bude fungovať, ako náš vzťah bude vyzerať a dajú to na papier a podpíšu to vo firme dohody. Tým, že katolícka cirkev má oficiálny reprezentant, má medzinárodnoprávnu subjektivitu, čo je veľmi špecifický postoj medzi ostatnými cirkvami, tak tá zmluva má medzinárodnoprávny charakter. Kým s ostatnými cirkvami na Slovensku, keďže nemajú takéhoto medzinárodnoprávneho reprezentanta oficiálneho, bola uzavretá ako forma vnútroštátnej dohody, na ktorej jednej strane stála Slovenská republika a na druhej ostatné registrované cirkvi. Čiže v tomto je to odlišné, ale obsahovo sú identické a ak by iné cirkvi, povedzme historicky, tiež mali
nejaký subjekt, ktorý by bol považovaný za subjekt medzinárodného práva, tak by uzatvárali tiež medzinárodnú zmluvu. A keďže katolícka cirkev je jediná, takže jediná. A nie je toto problém v zmysle, že znerovnoprávňuje to vlastne ostatné cirkvi? Nech je tu dané historicky akokoľvek, ale teraz technicky. Otázka je, že či sa to nejakým spôsobom zneužíva, to postavenie katolíckej cirkvi. Ja si myslím, že katolícka cirkev v tomto postupovala skôr veľmi tak, že ohľaduplne a partnersky s ostatnými cirkvami a vníma to tak, že tú zmluvu, keď ju negociovala, tak ju negociovala spoločne s ostatnými cirkvami, aby tie zmluvy boli identické. Čiže oni sa nesnažili akoby vydobiť nejaké privilegium pre seba a na ostatných zabudnúť. A že to je jedno, že či sa budú. Čiže z tohto hľadiska tam nejaké odlišné postavenie, čo sa týka tých dohôd a obsahu tých dohôd nie je. No dobré, ale nerovnoprávňuje v zmysle, že keď chcel premiér Fico zrušiť jeden cirkevný sviatok, tak to nebolo možné kvôli medzinárodnej zmluve, lebo by to musel podpísať pápež. Ak by chcel zrušiť nejaký cirkevný sviatok, ak by bol, čo ja viem, na Slovensku, ak by fungoval nejaké inej cirkvi, tak by to urobil na druhý deň. No, oni tie sviatky sú rovnaké v obidvoch cirkvách. Ale ide mi teraz nie o nejaký štátny sviatok, ide mi o to, že tá cirkev nemá, že ona má exkluzívny režim, lebo má ten medzinárodný záväzok, čiže nie je tak jednoduché pre Slovensko, čiže to, keď tí kritici, keď hovoria, že došlo k strate suverenity, tak toto je príklad, a teraz ja si nevymýšľam, to bola naozaj politická ambícia istého času. Čiže došlo k strate suverenity slovenskej vlády v rozhodovaní sa napríklad o tejto veci a vo vzťahu k ostatným cirkvám tá rímskokatolícka vďaka medzinárodnej povahe tej zmluvy získala silnejšie postavenie. Ja si myslím, že to práve že je aj v prospech ostatných cirkví, lebo tie dohody sú identické. Hej? A je férové, keď teda rešpektujeme to u jednej cirkvi, tak to rešpektujeme u inej. A práve že tým, že katolícka cirkev má možno nejaké ešte výslednejšie postavenie, že to má medzinárodný právny charakter, tak tým pádom je to prospešné pre všetky ostatné cirkvi. Takže nemyslím si, že to je niečo, čím by napríklad... Prospešné v akom slova zmysle? Že to nie je také jednoduché zrušiť. Hej? Že keď sa na niečom dohodnú a teraz príde niekto, kto by chcel nejakým spôsobom voči cirkvám niečo negatívne robiť, tak to má ťažšie. Teraz povedzme, že nie provokatívne, ale taký sviatok Sedem bolestnej Panny Márie, ktorý je aj z teologického hľadiska problém pre, povedzme, iné ako katolícke cirkvi, pretože pozícia Panny Márie, dogmatická a tak ďalej. No je to vyslovené, to je v najvlastnejšom slova zmysle katolícky sviatok. Skúsme to na tom vysvetliť, že čo je na tomto sviatku prospešné pre iné cirkvi. Tento sviatok je jeden riadok z toho obrovského množstva riadkov, ktoré sa v tej zmluve nachádzajú. Čiže tento sviatok je naozaj skôr katolícka záležitosť. Ale napríklad sú tam Vianoce, je tam Veľká noc a podobne, ktoré už aj iné kresťanské cirkvi nemajú s tým problém. Práve naopak, napríklad Veľký piatok je evanjelická záležitosť. Aj slávenie Veľkého piatku nejakým výraznejším spôsobom katolíckej cirkvi, to je pracovný deň. Katolíci sa pracovali vtedy, a teraz máme voľno. Čiže zase evanjelíci môžu tiež kopať zemiaky na Sedem vlastne, takže je to vlastne také win-win. Aby som sa vrátil k vašej otázke, ktorá sa mi zdala byť celkom dôležitá, že či Slovenská republika nestratila nejakú suverenitu. Práve naopak, tým, že uzatvorila medzinárodnú zmluvu, tú suverenitu potvrdila, že sa dohodla, hej, a proste, keď sa rozhodla, že takto to bude rešpektovať, tak to bolo to naplnenie slobody Slovenskej republiky, sa dohodnúť na nejakých veciach a zaviazať sa v tom. Čiže ja si nemyslím, že keď niekto sa na niečom dohodne, že stráca suverenitu, dohoda je naplnenie suverenity a slobody sa na niečom dohodnúť, zaviazať a podobne. No, samozrejme ten rozdiel je medzi tými zmluvami taký, že zmluvy so Svetou stolicou majú skutočne prednosť pred zákonmi a tie dohody s ostatnými cirkvami sú v podstate tak veľmi zvláštne. Oni sú ako keby aj vnútroštátnymi a ani dohodami, čo sa týka verejného práva. A skutočne ten obsah je takmer identický, tie sviatky sú odlišné. Ale podľa mňa, keby sme chceli skutočne zvoliť nejaké že čisté právne riešenie,
tak pre mňa osobne by to bolo riešenie, že skutočne upravíte veci na úrovni zákona, veď mnohé z nich na úrovni zákona upravené aj boli, čiže tá aj základná zmluva, práve základná, ona nepriniesla nejaké nové veci, tie veci už proste fungovali, čiže ona zvýšila skôr ako keby právnu silu tej ochrany. A tú ochranu, právnu silu tej ochrany tie ostatné cirkvi nedostali, lebo áno, je pravda, nemajú medzinárodnú, nemôžu spolahlivé veci dostať. Čiže pre mňa by bolo také čisté právne riešenie to, že keď chceme rovnosť, tak a vieme, že z povahy veci nemôžeme dostať, čo sa týka právnej sily, tak to necháme na úrovni zákona. A bude to riešené pre všetky cirkvi rovnako. Otázka, že či uzatvorením medzinárodných zmluv obmedzujeme svoju suverenitu, alebo ju realizujeme, no obidve. Realizujeme suverenitu tým, že podpisujeme zmluvu, ale obmedzujeme ju, lebo sa vzdávame toho, že si to rozmyslíme ako keby a zmeníme tie otázky a budeme si ich normovať sami, lebo už nie sme tak slobodní. Hoci je tam klauzula o možnosti dohody a modifikovania tejto zmluvy. Áno, ale tak už sú tam znova s niekým sa musíte dohodnúť. Ako by niekto možno povedal, že či manželskú slobodu získavate alebo strácate, no realizujete ju, ale v istom zmysle sa obmedzujete. Čiže je to aj realizácia tej suverenity, aj obmedzenie. No a potom je znova tam tá otázka právna vypovedateľnosti zmluvy. Môžem teraz ešte trošku vrátim k tej veci, vy ste hovorili, že veď predsa Slovensko má medzinárodné zmluvy s kadekým, so stovkou štátov a tak, ale my predsa všetci vieme, že napríklad, uvediem to na príklade, som si istý, aj keď teda nepoznám to znenie, ale žiadna medzinárodná zmluva povedzme s Nemeckom alebo s Anglickom nehovorí o tom, že sa bude učiť nemčina na slovenských školách. Takže vlastne toto určite nie je predmetom žiadnych iných zmluv. Čiže kdežto vatikánske zmluvy, školstvo je jedno z veľkých, vlastne možno dominantná časť toho znenia, že čo všetko v tých školách sa má robiť, o čo sa má štát na školách starať. Čiže z tohto hľadiska mi príde ten argument, že vlastne sú všetky v jednom vreci, akože treba mať medzinárodné zmluvy, a keď je Vatikán subjekt medzinárodného práva, tak je fajn mať aj s Vatikánom. No nie, lebo kvôli tomu obsahu. Ten obsah nemá Slovenská republika s nikým iným taký, iba s Vatikánom. Čo mám teraz na mysli to školstvo. No Slovenská republika má obsah rovnaký s ostatnými cirkvami na Slovensku. Akurát forma tej zmluvy je iná. A naopak s ostatnými subjektami medzinárodného práva má rovnakú formu, ale má iný obsah, lebo pôsobenie katolíckej cirkvi a vzťah katolíckej cirkvi so štátom, rovnako ako postavenie a vzťahy cirkvi so Slovenskou republikou, ostatných cirkví, je iné ako postavenie štátov medzi sebou, aj Slovenskej republiky, Nemecka a podobne. Čiže aj ten obsah bude iný, však to je podľa mňa ako dosť logické, že keď uzatvárame zmluvu s Nemeckom, tak tam riešime možno nejaké zamedzenie dvojitého zdanenia, veci, ktoré proste tie krajiny zaujímajú, pretože to je niečo, čo riešia, čo je reálne nejaká otázka, na ktorej sa chcú dohodnúť. Tak reálna otázka zo vzťahu štátu a cirkvi je, že ako tá cirkev bude pôsobiť v krajine, čo bude robiť Slovenská republika vo vzťahu k nej a podobne. Prečo má cirkev zaujíma slovenské školstvo? Čo je to do toho? To zaujíma katolícku cirkev. Katolícka cirkev, ktorá pôsobí na Slovensku, opäť hovorím, že na Slovensku je veľa ľudí, ktorí sú členmi katolíckej cirkvi. Takže oni sú súčasne občania a súčasne členmi katolíckej cirkvi. A táto zmluva to rieši, ako to bude fungovať. Lebo oni chcú aj sa vzdelávať vo svojom náboženstve, chcú mať slobodu alebo nejaké mechanizmy, ako bude fungovať výkon ich náboženskej slobody, chodenie do kostolov, že či budú môcť v nemocnici ísť do kostola a podobne. Takže to sú veci, ktoré tú katolícku cirkev zaujímajú a podpisuje to za ním ten reprezentant, ktorý je ten Vatikán. Nie Vatikán, ale Svätá stolica. Teraz už prejdem trošku k detailom tej zmluvy. Zostaneme pri tom školstve. Nejde tu len o nejaké také formálne veci technické v zmysle financovania, ale ona bola pomerne, ja som bol veľmi prekvapený, kam až zašla.
komentár k článku 7 o rozpore vo svedomí. Príde na to reč, že čo to vlastne znamená tá výhrada vo svedomí. Oblasť výchovy a vzdelávania, tak tam sa píše v komentári, že rozpor vo svedomí sa má týkať, citujem, predkladania nepravd alebo polopravd ako pravdivých tvrdení, zamlčovanie, že predkladané tézy sú len predpokladmi alebo hypotézami a nie dokázanými faktami, napríklad v dejepise, prírodovede, sexuálnej výchove a etike. Čiže tá zmluva má veľmi vysoké ambície vzhľadom na to, čo sa deje v triede medzi učiteľom a žiakom. Nehovoriac o tom, že to bude určovať, že čo je nepravda alebo polopravda, zamlčovanie, a už vôbec tu nechcem vyťahovať ako poperovú falzifikáciu vedeckých hypotéz, lebo v tom zmysle by vlastne sme mohli celé školstvo odpísať, lebo neexistuje žiadna pravda, všetko sú polopravdy vo vede, a nielen teda vo sexuálnej výchove, dejepise, ale aj vo fyzike. Čiže o to mi teraz ide, že tá zmluva ide veľmi, veľmi do detailov v tom, že čo sa má v tých školách. Nie je to len o tom, že štát má zriadovať a financovať cirkevné školy rovnako ako verejné a tak ďalej, ale on ide do obsahu kurikula a z tohto hľadiska, tu sa dostaneme k pointu alebo k jadru našej debaty. To sú tie ľudské práva, teda ak máme právo na vzdelanie a to právo na vzdelanie by malo byť ako rovnaký prístup k vzdelaniu, tak tu sa zdá, že teda sa s tým právom začína niečo významné diať. Súhlasíte? Akože, že ho tá zmluva svojím spôsobom atakuje. Právo na vzdelanie? No, ak by sa to malo, ja som si práve písala tu presne, že celá veda je len zbierka hypotéz. Čiže ak by to malo byť vykladané v takomto zmysle, tak to školstvo nefunguje vôbec. Ale to bol skôr komentár. A teraz otázka znie, že ako skutočne to bude štát interpretovať a ako to bude sa interpretovať, ako to bude potom zákonne preložené ako keby do konkrétnych povinností v rámci školského vzdelávania. Niektoré tie časti mi prídu pri vzdelávaní, že sú tie zmluvy skutočne priamo aplikovateľné, že ani v zásade na vykonanie netreba zákon. To, čo je podľa mňa kľúčová otázka, je, že nejako sa tak okolo nej točíme, že znova tá otázka ako keby charakteru štátu, charakteru vzdelávania, či vôbec má byť náboženstvo, lebo aj to je otázka, či vôbec má byť náboženská výchova súčasťou, konkrétna náboženská výchova súčasťou vzdelávania, či nestačí nejaká religionistika. Ale to nie sú otázky, ktoré sú čisto právne, čiže to sú skôr politicko-právne otázky, tá otázka vízie, či vôľová, ako to chceme mať. A že či to atakuje právo na slobodné vzdelávanie, no pri nejakej interpretácii by asi mohlo, ale v súčasnosti ja som nič také nezachytila na školách, že by skôr tam ide o otázku, že keď ste zriaďovateľ, povedzme, že si založíte strednú školu liberálnych štúdií Počkajte, a teraz ešte buďme konkrétni, veď predsa jedna z tých referendových otázok, teraz preskočím, bola presne o tomto. O tom, že ja neviem, niekomu sa takto preženiem. Ak sa niekomu nepáči ten výklad sveta ako evolučná teória, tak proste bude môcť rozhodnúť ako rodič, odoprieť dieťaťu a tak ďalej. Čiže tie referendové otázky, túto vec so školstvom, Oni s tým tiež pracovali, čiže o to školstvo ide aj vatikánskej zmluve a išlo aj iniciátorom referenda. My sme boli korektní, tá otázka bola eutanázia a sexuálnej výchove, nemyslím si, že o evolúcii. No. Bolo to príkladnú demonstratívne, ak ja si správne pamätám, ja som tej otázke úplne neporozumela, ona bola tak všeobecná, že otázne, že čo, ak by bola aj schválená, čo presne by to znamenalo. Ale to je veľmi rozumné sa snažiť dostať úplne pragmatické do vzdelávania svojej myšlienky, lebo to je tá sféra, kde sa formujú ľudia. Čiže je to úplne prirodzené podľa mňa, že sa snaží každý nejako do vzdelávania dostať svoje myšlienky.
Ja som neporozumela tej otázke tak, že zrazu by vznikli tie veľké spory, že ako v Spojených štátoch, že nebudeme učiť evolučnú teóriu vôbec, nebudeme chodiť na prírodopis, že takto mi to neprišlo postavené, že to bude až... Nemohlo by to k tomu dospieť? No všetko sa môže stať, ale stále tá interpretácia, ten právny základ, ktorý je v zmluve, mi príde, že môže byť interpretovateľný rozumne, to znamená dosť zužujúco, v tom zmysle, aby nedošlo k zasiahnutiu do nejakých do podstaty toho kurikula. No ale je otázne, teda mne tiež sa zdá, že išlo o tú výhradu vo svedomí pri učení, že či skutočne by mohol učiteľ povedať, že a ja vás nebudem učiť to a to, lebo to je proti môjmu svedomiu. Jasne. Niekoľko tém prebehlo medzičasom, kde som rád trošku tak sa vrátil ešte k tomu školstvu. Vy ste čítali komentár, ja sa ospravedlňujem, ja ten komentár nepoznám, takže neviem priamo nám zareagovať, ale môžem vám prečítať ustanovenie tej zmluvy, ktorá hovorí o vzdelávaní. Katolícka cirkev má právo zriaďovať, spravovať a užívať na výchovu a vzdelávanie základné a stredné školy, vysoké školy a školské zariadenia v súlade s podmienkami ustanovenými právnym poriadkom Slovenskej republiky. Že budú mať rovnaké postavenie ako štátne školy a školské zariadenia a osobitné veci sa upravia v zmluve. Takže nemyslím si, že by to bola nejaká úprava, ktorá by teraz bola nejaká hrozostrašná. Podľa mňa to je úplne normálna dohoda, že proste budú na Slovensku existovať aj základné stredné cirkevné školy. Že sa to rešpektuje a že budú súčasťou systému, to znamená, keď niekto skončí základnú cirkevnú školu, tak môže pokračovať. Je to uznané štátom, ako že dokončil normálnu školu základnú, ktorá je súčasťou systému. Takže aby som sa to neval. A plus je tam ešte ustanovenie, ktoré hovorí o tom, že sa bude vyučovať náboženstvo na školách. Je ako predmet, že bude zriadený. Čo tiež je niečo, čo nepovažujem za nejakého strašiaka. Či vy sa toho bojíte, že sa učí náboženstvo na školách? Nie o to, že či sa ja niečoho nebojím, ale tá debata by mala sa točiť stále o tej rovnosti, lebo to je rovnosť, rovnoprávnosť, rovnosť pred zákonom. Všetky majú možnosť zriadiť vyučovanie. Aj vlastne tá paralelná zmluva s registrovanými cirkvami hovorí presne to isté, že tie cirkvi taktiež môžu využívať tú možnosť a vyučovať náboženstvo na školách. Lebo tam sa okrem iného píše, teda v jednom z tých článkov 22, myslím 22, áno, že Slovenská republika má zabezpečiť súlad svojich všeobecne záväzných predpisov s pravidlami a ustanovenými touto medzinárodnou zmluvou. Čiže ja to chápem tak, že toto uvedenie, to zabezpečenie toho súladu rozširuje. Teda nie je to len o tom, že budú cirkevné školy, ale je to o tom, že akákoľvek škola sa môže stať miestom, kde môže aktívne pôsobiť proste rímskokatolícka cirkev, nie len cirkevné školy, ale akékoľvek. Hej, vyučovanie náboženstva prebieha na všetkých školách. Pokiaľ je záujem študentov. Pokiaľ nie je záujem žiakov študentov, tak tam výuka nebeží, všetci sa učia aj tí. Lebo to bola jedna vec ku školstvu, potom ešte k tomu obsahu, že tej referendovej otázky, lebo keď ste posielali tie otázky, tak by to malo byť trošku aj o referende, som pochopil. Tá referendová otázka práve že hovorila o sexuálnej výchove a eutanázii. Nebolo to, že príkladmo, boli to tieto dve veci, neviem prečo práve eutanázia, ale tá sexuálna výchova je podľa mňa úplne logická, že sa tam objavila z toho dôvodu, že toto je najčastejší problém, ktorý rodičia riešia, že zistia, že ich na škole ich deti učili niečo, s čím oni nesúhlasia. Tak preto je tu vlastne akoby taký spoločenský dopyt potom, aby sa o tejto téme viacej hovorilo a upozornilo. Vy ste mali konkrétne také prípady, že rodičia nesúhlasili s niečím, čo sa deti učili v tejto oblasti? Vy konkrétne, že niekto bol za vami ako za advokátom, aby ste to riešili? Áno, hej. Riešil som jeden prípad na východe. Čo konkrétne? Bola tam učiteľka, ktorá deti na škole vlastne nabadala k tomu, aby simulovali pohlavný styk. A keď sa to rodičia dozvedeli, tak povedali, že toto nie.
Mali ste to overené, že sa to dialo reálne? No tak tí rodičia to tvrdili. Ja nebol vtedy, oni to tvrdili, že čo majú robiť, čo teraz akože môžu. A potom ten prípad bol aj trochu medializovaný, vlastne sa ukázalo, že to boli nejakí zamestnanci. Teraz nie som si úplne presne, ale myslím, že Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, nejaké oddelenie, ktoré bolo na viacerých školách a prezentovali tam nejaký program, ktorého súčasťou bolo aj takéto niečo, pričom oni sa obhajovali tým, že to bolo čisto dobrovoľné, že študenti to mohli, ale nemuseli, keďže nechcú a podobne. Ale akože rodičov to pobúrilo, hej. Takže áno, mám aj takú skúsenosť. A ja som napríklad absolvoval na gymnáziu, prišiel mladý muž, ktorý nám v podstate robil reklamu na antikoncepciu, na kondómy predovšetkým. A s odstupom času si uvedomujem, že kebyže moje dieťa takéto niečo má absolvovať, tak asi by som povedal, že nechcel by som, aby tam išiel. Alebo v závislosti od veku, hej, že možno, že od určitého veku tým deťom viete povedať, že to si blbosti jedným uchom, druhým von, tak ako sa to za komunizmu riešilo, hej, že všetkých nás učili určité veci. Keď si pamätám skripta na vysokej škole, tak boli časti, ktoré boli popočiarkované, pretože boli neideologické a potom vždy na konci kapitoly bola strana, ktorá nebola počiarknutá, lebo to bol marxizmus, leninizmus pridaný ako povinná jazda. Absolvovalo sa to na tých školách, všetci si o tom mysleli svoje, ale proste niektorí rodičia nechcú, aby takéto veci absolvovali a ozývajú sa. Ja by som... No dobre, tak je.